A teraz mám v hrnčeku kakao z Mexika. Ceremoniálne kakao je súčasťou mojich dní už celkom dlhú dobu. Veľmi rada ho používam pri práci s klientami, pri rôznych rituáloch, masážach, ale aj sama so sebou, keď sa chcem jednoducho cítiť dobre. Nemusí to byť žiaden veľký rituál, naozaj už len tá samotná chvíľa, kedy si sadnem, držím ten teplý hrnček v rukách, privoňam si k nemu. Je nádherná chvíľa spomalenia sa. A asi pred 2 rokmi som stretla Veroniku z Kusu kaká a rozprávala mi o tom, ako vyberali toho konkrétneho farmára na Kostarike, od ktorého budú odoberať kakao. A ja som sa cítila absolútne roznežnená už len tým, ako som to počúvala. A získala som veľkú dôveru ku Kusu kaká. A veľmi od nich obľúbujem Peru Chuncho, pretože mám rada takú tú živosť a kyslosť. A teraz mám v hrnčeku kakao z Mexika. Mám ho pripravené iba s trochou medu, aby som cítila naozaj chuť toho kaká, tak toto mám najradšej. A idem si užiť svoju chvíľu so sebou a v tvorení.